No, chcel by som byť neslušný, ale budem slušný, lebo ten človek evidentne nemá poňatia vôbec o tom, o čom rozpráva. Ale teda objavilo sa video, že posúvame štadión ne kvôli tomu, že tam je zápas a za 2 dní nestihneme postaviť stage, lebo že to je OEB, lebo že on robí v nejakom hudobnom priemysle a stáva gastrozóny, či čo to stáva, a má tam nejaké stage, ktoré sa stávajú na jarmokoch cca 12 hodín. A obvinil nás, že teda za 2 dní sa stage určite postaví. Tak tu mám človeka, ktorý ten stage stáva na tom futbalovom štadióne a on vám povie, prečo sa stáva ne že 2 dní, ale 5. Je to hlavne preto, že tieto veľké kšefty, ktoré pre Separa robíme, tak robia sa na futbalových štadiónoch. Futbalový štadión má trávnatú plochu, čiže v prvom rade musíš zakryť tú plochu. Je to roboty na 8 hodín, sú to kamióny zo zahraničia, lebo na Slovensku nemáme ani tú podlahu, čiže sú to chalani, sú to brigadníci, je to veľa kamiónov, čiže máme podlahu, zabrali sme už minimálne pol dňa. Ďalšia vec, táto scéna nie je ako klasický stage, kde prídeš, postavíš strechu, ale toto je normálne, čo sme si vymysleli, lebo to pripravujeme. Je to obrovské, Už to pripravujeme dlho, riešime každý jeden detail a je to scéna, ktorá musí stať. Leptová technológia, svetelná technológia, všetko má svoju podporu, čiže prídu železiari, postavia v podstate lešenárske trubky, Lego, je to firma Lajer, ktorá vyrába naozaj lešenia, takže strašne veľa tón, strašne veľa kamionov, máme zabratý ďalší deň, musia sa tam prísť zmestiť žeriavy, čiže opäť to miesto, ktoré sme zakliedli, tú trávu, čiže sú to kamiony so železom, sú to žeriavy, logistika šialená, čiže tamto chalani robia 2 dní, ten Lajer sa stavia, potom až prichádza technika, potom prichádzajú firmy, ako sme my, ako sú naše súdodávky, vešia sa leptová technológia, tým, že sú to obrovské steny lepkové, bavíme sa o rozmeroch 30x10 metrov. Už to nie je ako na nejakom presne, ak si spomínal, že jarmok, že 4-metrová lepka, ale 10-metrová lepka. 30x10 si zachytil ty tupček. To sme povedali iba hlavnú lepku, čiže ešte bočné. Ešte bočné. A je to o tom, že tá letka už keď je veľká, tak už musí mať podporu aj v strede, čiže je to kvantum lešenárskej roboty, je to ťažká robota, musia prísť výškoví pracovníci, závesiť ešte pred tou letkovou technológiou, motory so špeciálnymi meracími zariadeniami, a to sme ešte len pri letkách a pri konštrukciách, potom prichádzajú svetla, ďalšie kamiony techniky, tie museli odísť, prišli kamiony s technikou, so svetlami. Pyrotechnika. A pyrotechniku to dám až bonus nakoniec, lebo je to extra, strašne veľa hodín a strašne veľa technológie s tým, že musí prísť výsuvná plošina, lebo prvýkrát na Separovom koncerte budeme mať aj pyrotechniku, ktorú napríklad vo svete používa Rammstein. Sú to svetlice. Rammstein, tých, ktorých si spomínal, ty blbček. Sú to svetlice, ktoré pôjdu natiahnuté od stageu po dielové veže na zvuk, čiže tá pyrotechnika, ktorú spomínaš, že kvantum ďalší hodín, či sme, aj keď to šetríme brutálne na Slovensku, tak sme na 4-5 dňoch. OK, takže to je všetko, čo som k tomu dodal. Tuto to máš od odborníka, zhrnuté cákum prásk, a keď budeš trepať pičoviny, tak si over, prosím ťa, aspoň o čom hovoríš, lebo to je nonsens, že kvôli tebe nové články písali. Čaute.